Cause I go to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. Toto čo je zase? To je jedna veľká katastrofa, tie ospravedlnenky. Do zajtra, pokedy ich tu nebudem mať, tak bude zle. Je to jasné? No super. A čo teraz akože urobíme? Máte tu vôbec niekto ospravedlnenky? Asi, ale veď neurobíme s tým niečo. A čo akože? Čo mu zoberieme triednu knihu? No, prečo nie? Však žiadna triedna kniha, žiadny chýbajúci. A čo s ňou potom? Kam ju dáme? Ste normálni? Veď uvažujte, kde by ju Pavlík nikdy nehľadal? Dajme ju Pavlíkovej do kabelky. Tam ju určite hľadať nebude. Mám ťa aj zdvihnúť? Kde máte triednu knihu? Nemáme, už od rána sme ju nemali. No dobre, ja sa zapíšem potom. Decka, mám robotu nejakú, opravovať písomky, tak sa venujte, čo potrebujete. Hej, poďte všetci sem, triedny je na nete. Majo? No? Volám sa farmár Marian, volajú ma Majo. Som z Nemčíc a hľadám si druhú polovičku. Moju druhú stratenú polovičku. Ak ti chýbam tak ako ty mne, tak sa mi ozvi. Tento týždeň sa o vašu priazeň uchádza aj Marian z Nemčíc, ktorý pre seba hľadá niekoho, kto mu pomôže usmerňovať jeho stádo. Ak si myslíš, že si to práve ty, neváhaj a zavolaj na telefónne číslo 0912 345 678. No ja mu dám takú polovičku. Ten uvidí. Ja ho dorazím. A tu si. Čau srdečko. Komu si hľadáš? Ju som hľadal. Śpiewam pieseň, po której som tak túžil. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the
by the way.